Tak, dámy a páni, pekný dobrý deň. Dovolte, aby som vás privítal na tomto slávnostnom otvorení zimnej univerziády Slovenskej republiky 2018. Technická univerzita vo Zvolene sa práve na základe rozhodnutia Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky a Slovenskej asociácie univerzitného športu stala prakticky univerzitou, ktorá privítala účastníkov zimnej univerziády Slovenskej republiky 2018. Jedno športovisko už bolo obsadené, pretože bek na lyžiach sa už konal v polovici januára tohto roka, ale na ostatných športoviskách sa to od dnešného dňa začalo všetko, ako sa hovorí, mlieť. A my sme veľmi radi, že Technická univerzita vo Zvolene, ako moja alma mater, som veľmi rád, že sa tu môžem opäť po nejakom čase vrátiť, privítala športovcov zo všetkých univerzít na Slovensku. A ja si myslím, že nielen dnešným dňom štartuje táto zimná univerzita, ale tá práca začala už pred niekoľkými mesiacmi a množstvo dobrovoľníkov tu pracovalo na tom, aby dnes sme urobili ten dôležitý krok a vykročili tou správnou nohou niekoľko stoviek hodín a hneď prvý potlesk by som si dovolil venovať práve im. Dobrý deň. Nielen v bežeckom športe, ale aj v zjazdovom lyžovaní a v ďalších iných športoch sa dnes začali konať rôzne ďalšie disciplíny a musím povedať, že na zimnej univerziáde sa vždy predstavujú aj špeciálne športy, ktorými sa chcú predstaviť jednotlivé univerzity. A tento rok sa na zimnej univerziáde vo Zvolene predstavili také špeciálne disciplíny, a to tlak na lavičke, ale aj pretláčanie rukou, ale aj lukostreľba. A sa mi zdá, že máme pripravenú aj audiovizuálnu ukážku z toho pretlačenia rukou, tak si ju pustíme. Bolo to vidno na tej ruke. No dovolte, aby som privítal na slávnostnom otvorení zimnej univerziády našich vzácnych hostí, prezidenta Slovenskej rektorskej konferencie, rektora Technickej univerzity vo Zvolene Rudolfa Kropila. Primátorku mesta Zvolen Lenku Balkovičovú. Som veľmi rád, že prijal pozvanie aj prezident Slovenskej asociácie univerzitného športu Julius Dubovský. Predseda organizačného výboru Andrej Jankech. Prednosta okresného úradu Zvolen Samir Moumany. Prednosta mestského úradu vo Zvolene Jozef Mikuš. Poslanec mestského zastupiteľstva vo Zvolene Jozef Družbacký. Predseda správnej rady Technickej univerzity vo Zvolene Miroslav Kusejn. A ďalej mi dovolte, aby som privítal aj všetkých rektorov a prorektorov z vysokých škôl a vás všetkých, ktorí ste priaznivcami univerzitného športu. Pekný deň. No a teraz by som poprosil o príhovory našich vzácnych hostí. Mala tu byť aj pani ministerka školstva, vedy a športu Slovenskej republiky, pani Lubiová, ale nemohla sa zúčastniť, veľmi chcela pozdraviť a podporiť univerzitných športovcov a vďaka technike tak aj urobi. Milí mladí športovci, dovolte, aby som vás
srdečne pozdravila pri príležitosti zahájenia Zimnej univerzity 2018. Som veľmi rada, že v roku 2018, keď vysielame olympijskú a paralympijskú výpravu na Zimné olympijské hry v Pjongčangu, mám zároveň tú čest, že môžem otvoriť toto významné domáce športové podujatie. Považujem univerzitný šport za veľmi významnú zložku nášho športu, z ktorého nám povstanú talenty a osobnosti, ktoré nás budú v budúcnosti významne reprezentovať aj na ďalších svetových fórach. Preto sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za to, že popri študijných povinnostiach si nájdete dosť času aj na šport a na reprezentáciu Slovenskej republiky a chcem vám všetkým zaželať veľa zdravia, veľa športových úspechov, veľa zážitkov a hlavne dobré počasie. Ďakujeme veľmi pekne, to bola ministerka školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, Martina Lubijová. A teraz by som poprosil pána rektora, prezidenta Slovenskej rektorskej konferencie a rektora Technickej univerzity vo Zvolene, Rudolfa Kropila. Vážená pani primátorka, vážený pán prezident Slovenskej asociácie univerzitného športu, magnificencie, spektability, honorability, ctené hostia, milí priatelia športu, dámy a páni. Vítam vás na akademickej pôde Technickej univerzity vo Zvolene, ktorá je už viac ako 65 rokov na Slovensku etablovaná práve v meste Zvolen a ktorá patrí medzi vrcholné univerzitné ustanovizne, ktoré sú svojím špecifickým zameraním na les, drevo, ekológiu, environment, výrobnú techniku, jedinečné a vyprofilované. My vychovávame bakalárov, inžinierov, magistrov umenia, ale aj doktorov pre celú túto komplexne ponímanú sieť od lesa až po výrobu environmentálneho charakteru. Je pre nás ale veľmi typické aj to, že dbáme na to, aby popri vzdelávacej a vedecko-výskumnej činnosti sa na našej univerzite kladol dôraz aj na podporu pravidelnej fyzickej a športovej činnosti, či už študentov alebo zamestnancov, ktorá je základom zdravého telesného, pohybového, psychického a sociálneho rozvoja každého jedného človeka. Športové zapolenia zmysel pre čestnosť, fair play, vytrvalosť, trpezlivosť, pokoru, ale aj cieľovedomosť, to sú vlastnosti, ktoré športujúci študent získava a potom ich prenáša do svojho profesionálneho, ale nielen profesionálneho, aj súkromného života. Máme snahu a ambíciu podporovať všestranné športové aktivity študentov a vytvorením 13 samostatných telovýchovných oddielov v rámci športového klubu Slavia Technická univerzita vo Zvolene umožňujeme rozvoj výkonnostného a vrcholového športu. Snažíme sa, aby naši študenti mali možnosť rozvíjať nielen svoje vedomosti, ale aj pohybové a športové zručnosti. Komplexnosť univerzitného prostredia predpokladá komfort vzdelávacieho procesu, rovnako ako možnosť relaxácie a športového vyžitia. Je preto pre nás veľkou cťou, že sme dostali možnosť organizovať poradí už 5. zimnú univerziádu Slovenskej republiky 2018, a naša univerzita tým nadviazala už na svoju históriu a tradíciu, pretože naša univerzita ešte ako vysoká škola organizovala zimné československé univerziády a to v rokoch 1979 a 1991. Nadväznosti na tieto skutočnosti dnes vítame akademických športovcov zo všetkých vysokých škôl na Slovensku na 5. zimnej univerziáde Slovenskej republiky. Vážení prítomní, dovolte mi poďakovať mene vedenia Technickej univerzity vo Zvolene, Ministerstvu školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, Slovenskej asociácii univerzitného športu a partnerom, sponzorom za súčinnosť pri príprave a vytvorení technických podmienok pre celoslovenské športové akademické podujatie. Osobitne chcem poďakovať predsedovi organizačného výboru zimnej univerziády, prorektorovi pre pedagogickú činnosť našej univerzity, pánovi doktorovi Andrejovi Jankechovi a všetkým zamestnancom Ústavu telesnej výchovy a športu, ale aj zamestnancom rektorátu a ďalších pracovníc našej univerzity za, musím povedať, niekoľkomesačnú alebo takmer až jednoročnú prácu na príprave tohto významného podujatia. Všetkým športovcom z jednej univerziády želám veľa hodnotných športových výkonov,
súťaženie v duchu fair play a nezabudnutelné spomienky. Na záver prajem všetkým športovcom, divákom, ako aj podporovateľom príjemné chvíľky strávené v kruhu priaznivcov týchto všetkých akademických športovcov. Ďakujem pekne za pozornosť. O slovo by som teraz poprosil primátorku mesta Zvolen, pani Lenku Balkovičovú. Vážený pán rektor, vážení hostia, vážené dámy, vážení páni, milí športovci. Teraz nadviažem trošku na príhovor pána rektora. Včera mi môj muž natlačal jednu šiltovku zo 79. roku, kedy sa tu organizovali, ako som sa nezdozvedal, prvé zimné dni univerziády, teda študentskej univerziády, a považoval to za úžasnú spomienku, ktorú mal vo svojom študentskom období. A práve tieto študentské športové univerziády, ktoré sa organizujú, vytvárajú teda isté spoločenské podujatia zamerané síce na šport, ale hlavne na nadviazanie medziľudských vzťahov, na korekciu možno ľudských hodnot aj takých, by som povedala, povahových črt. A to je asi najdôležitejšie posolstvo, ktoré tieto hry prinášajú. A ja som veľmi rada, že vás všetkých môžem privítať vo Zvolene, že sa táto univerziáda koná práve vo Zvolene, a aj vďaka vedeniu Technickej univerzity za istých technických podmienok dali do toho enormné úsilie, financie, všetko preto, aby zveladili športoviska, aby pripravili skvelé zázemie pre športovcov. A ja vám všetkým chcem za to poďakovať, lebo to, čo ste vytvorili možno pre toto podujatie, tak ostane aj pre študentov, aj pre širokú verejnosť a tým aj pre Zvolenčanov, takže je to úžasné. A ja teda by som chcela poďakovať za toto podujatie a chcela by som popriať všetkým účastníkom, športovcom, organizátorom, aby vám to dopadlo tak, ako si to predstavujete, ako ste sa na to nastavili, a aj skvelé športové výkony všetkým. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, pani primátorka. O príhovor by som poprosil aj prezidenta Slovenskej asociácie univerzitného športu Juliusa Dubovského. Dovoľte, aby som vás srdečne pozdravil pri tejto príležitosti v mene Slovenskej asociácie univerzitného športu. Naša asociácia, alebo univerzitný akademický vysokoškolský šport, budúci rok oslávi 100 rokov. Je to úžasný dlhý milník v živote človeka, ale niektorí, alebo väčšinou len je málo, ktorí túto metu prekonajú tým vekom. Ale Technická univerzita vo Zvolene a predtým Vysoká škola lesnícka drevárska patrí k významným ako fenoménom na športovom poli v oblasti akademického športu. Nie len organizovaním, tak ako povedal pán rektor v roku 79 a 91, keď organizovali Československé univerziády zimné, a teraz by som nadviazal pani primátorku, ja som mal tú čest, že som sa tu zúčastnil a bol som len štvrtý, uniklo mi o pár sekúnd tretie miesto, ale to je nepodstatné. Ale môžem sa dosť povedať, že som bol súčasťou Slávie Vysokej školy lesnícke a drevárske asi 7 rokov a mám na to úžasné spomienky v behu na lyžiach, a tak ako Zvolenčan, keď som tu absolvoval tú strednú školu vo Zvolene, potom som išiel na fotografie, tak viem, čo Zvolen pre mňa znamená. Čiže ja by som sa touto cestou chcel poďakovať všetkým Zvolenčanom a tým mojim, s ktorými som tu mohol, aj poznám, mohol žiť, a dostal som sa v športe až sem a vás to pozdraví, čiže som na to hrdý, že som Zvolenčan, že som bol členom Vysokej školy lesnícke a drevárskej. Treba ale povedať, že tu boli významní športovci, a ktorí určite držia rekordy a overíme si to, lebo napríklad taký Ludovít Fusko, Jano Ilovský, Štefan Harvan boli na dvoch olympiádach, ale málo kto vie, že sa zúčastnili v štyroch univerziád v roku 60, 62, 64 a 66. A nemyslím si, že veľa športovcov, ktorí by ich medailách prekonali, lebo súťažili vždy v štafete. Vždy ich doplnil jeden Čech, ale títo traja ako muškrtieri
boli ako Slováci a získali množstvo medailí. Nie len dvaja sa s nich zúčastnili aj olympijských hier v 64. a 68. v Innsbrucku a v Grenoble. Čiže to boli významní študenti aj športovci, ktorí zišli z radov ako študentov tejto vtedy Vysokej školy lesníckej a drevárskej a dnes Technickej univerzity, ale aj ďalší športovci, či to bol Havlíček, ktorý bol na olympiáde v tých rokoch 70. potom aj ďalší a úžasný basketbalový tým vodného slalomu Stacherov, ktorý bol na olympiáde, čiže zvolen bol baštou športu a baštou ako vysokoškolského športu excelentnou. Touto cestou by som sa chcel poďakovať, ako tu už bolo povedané, pánovi prorektorovi, ktorý pred dvomi rokmi v Košiciach preberal lajku univerziádnu od Technickej univerzity Košic, ktorá excelentne zorganizovala zimnú časť Slovenskej univerziády a teraz verím tomu, že to bola dvojročná práca, ktorá sa podarila tomuto týmu a že tie to ovocie ako nielen z dobrého pocitu neostanú. Toto cesto im ďakujem. Prvýkrát sme zaradili na Slovenskú univerziádu v zimnej časti aj hokej, lebo hokej je náš národný šport, aj teraz pri príležitosti, ako keď odchádzali olympíci na slup, sme hovorili s pánom, s pánom ministerkou aj so Šatanom, že a som s nimi hovoril s predstaviteľom zväzu, lebo to, tá organizácia toho podujatia, pán projektor to vie najlepšie, ten hokejový tím, nie je to ľahké zorganizovať, máme tu 4 týmy ako finále, tak si myslím, že treba tam, aby sme my na našej poli urobili nejaké kroky, čiže hovoril som s predstaviteľom toho zväzu a hlavne s Mirom Šatanom a chceme do budúcnosti tento hokej pozniesť, nie len na tej univerzite, ale vlastne ako na tých vysokých školách. A takisto ako by som vám chcel všetkých pozvať na tú hokejovú časť, na tie školy, tak vám to čas dovolí. A popriať našim športovcom, ktorí sa zúčastňujú, tak to už bolo predo mňou povedané pánom rektorom alebo pani primátorkou, nie len čas strávený na štadióne alebo na tých lyžiarských svahoch alebo telocvični, ale je to naviac, čo im dáva ten úrovni, vlastne to stretávanie a tie kontakty a samozrejme, že z týchto našich študentov a športovcov potom vyrastajú významní ľudia, ktorí sa vedia v spoločnosti uplatiť, tak ako je to aj vo svetových parametroch. Napríklad Tomáš Bach ako prezident Medzinárodného olympijského výboru takisto rád chodí na univerzite, hovorí, že to bolo to, na to viac spomína na zážitky z univerzity ako niektorých z olympiád, ktoré takisto zúčastňoval. Takže ešte raz vám srdečne ďakujem, že ste prišli, ďakujem organizátorom a my ako Slovenská asociácia olympijského športu budeme sa snažiť, aby sme pritiahli čo najviac športovcov na tie športoviská, takisto aby sme boli súčasťou tých subjektov na Slovensku, ktoré ako tú platku športu podávajú vyššie. Ďakujem. No a v tejto chvíli by som si dovolil pozvať na pódium človeka, ktorého meno tu bolo už niekoľkokrát spomenuté, predseda organizačného výboru Zimnej univerziády Slovenskej republiky 2018, Andrej Janke. Vážený pán rektor, pani primátorka, pán prezident, predstavitelia mesta, páni rektori, prorektori, milé dámy, vážení páni. Dovolte aj mne povedať pár slov pri príležitosti slavnostného otvorenia Zimnej univerziády Slovenskej republiky 2018 na Technickej univerzite vo Zvolene. Ako to bolo spomínané, tak celá tá práca, ktorá sa týkala tohto jedného týždňa, ktorý nás teraz čaká, začala zhruba pred dvoma rokmi. Ten čas uplynul veľmi rýchlo a to je hlavná práca a ten najväčší úsilie bol vynaložené naozaj toho posledného pol roka, posledného roka. Ja by som touto cestou chcel veľmi poďakovať najmä piatim pracovníkom na Ústave telesnej výchovy a športu, takisto môjim kolegom z práce Mirovi Chovanovi, Ivetke Kišikovej, Mirke Kapustovej, ľuďom vo vydavateľstve. To sú ľudia, ktorí posledné týždne na asi majú plné zuby, ale verím, že si po tomto týždne už odo mňa všetci oddychnete. Samozrejme, chcel by som poďakovať aj pánovi rektorovi, pretože bez jeho vzťahu a podpore športu by sa takéto podujatie nedalo tu nás organizovať. Podobne ďakujeme aj Ministerstvu školstva, vedy, výskumu a športu za finančnú podporu Slovenskej asociácie univerzitného športu a takisto aj našim partnerom, ktorí prijali vlastne ponuku pomôcť nám zorganizovať toto podujatie a to sú Lesy Slovenskej republiky, Datalan, spoločnosť Datalan, nadácia zrozdielne Podbrezová a samozrejme mesto Zvolen. Šport podľa mňa na
univerzity patrí a prijíma, tak ako povedal aj pán rektor, pre zdravý vývoj každého študenta. Odreagovať sa pri športových zapoleniach dodá množstvo ďalšej energie popri štúdiu a určite dokáže ten študent potom ľahšie zvládať aj tú nástrahu, ktorá ho čaká počas zdolávania skúšok a prekážok týkajúcich sa štúdia. Na záver by som vás všetkých chcel pozvať, ako bolo povedané, hokejový turnaj je v plnom priebehu, prebieha na zimnom štadióne, ale po slávnostnom otvorení a po krátkom posedení o 3:30 nám začína v priestoroch Ústavu telesnej výchovy a športu veľmi zaujímavé športové zapolenie, a to je tanečný šport, kde 12 súťažných párov si to medzi sebou rozdá v štandardných tancoch, latinsko-amerických tancoch. Srdečne vás na toto podujatie pozývam. A samozrejme, tí, ktorí budete môcť, veľmi radi vás privítame počas celého týždňa, či už priamo v priestoroch Ústavu telesnej výchovy a športu, alebo na základnej škole v Badine, prípadne na zimnom štadióne, kde budú prebiehať ďalšie športové zapolenia. Na záver by som chcel popriať hlavne športovcom, aby svoje výkony podali najlepšie, ako dokážu, aby si užili, aby aj popri tých športových výkonoch mali čas aj na nejaké ďalšie sprievodné podujatia, ktoré sú súčasťou univerziády, a všetkým prajem pekný športový zážitok. Ďakujem pekne. Výberu reprezentačného družstva Arm Wrestlerov. Inak na technickej univerzite vo Zvolene vyrastalo množstvo veľmi šikovných, nielen športovcov, množstvo šikovných ľudí. Niektorých z tých športovcov vám teraz aj predstavíme, pretože nasleduje to také klasické pri každom takomto veľkom podujatí, to znamená, že prichádzajú vlajku Slovenskej asociácie univerzitného športu a technickej univerzity vo Zvolene nesú Petra Tišliarová a Boris Bartalský. Petra Tišliarová je futsalistka, študentka 3. ročníka Drevárskej fakulty v odbore ekonomika a manažment podnikov a Boris Bartalský je stolný tenista. Petre Tišliarovej, že je to reprezentantka Slovenskej republiky vo futsale, na poste brankárky vyhlásená ako druhá najlepšia futsalistka roka v sezóne 2015-2016, no a Boris je majster Banskobystrického kraja v štvorhre mužov a bronzový dvojhre mužov, veľmi šikovní športovci. No a pred nami je zapálenie univerzitného ohňa, zapáli ho Nikola Berčíková, výborná bežkyňa. Úspech je 3. miesto na majstrovstvách sveta v terénom prekážkovom behu na 15 km v Kanade. A ako ste pred malou chvíľou videli, je veľmi šikovná aj v zapalovaní ohňa. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne, Nikola. A poprosím teraz Martinu Kolejovú, ktorá predniesie sľub športovcov. Martina je stolná tenistka, absolventka už Technickej univerzity, takže inžinierka Martina Kolejová, majsterka Trenčianskeho kraja v dvojhre žien v stolnom tenise a zároveň bola členkou aj družstva žien, ktoré postúpili v minulé sezóne do extraligy v stolnom tenise. Všetkých študentov, športovcov sľubujem, že sa zúčastníme Slovenskej univerziády, rešpektujúc všetky pravidlá, ktorými sa budeme riadiť. Zaväzujeme sa súťaženiu bez dopingu a bez drog, duchu športového správania sa pre slávu našej krajiny, pre čest našich družstiev a pre úspech slovenského univerzitného športu. Ďakujem. No a o sľub slávnostný by sme poprosili aj rozhodcov, teda prísahu rozhodcov zloží Zuzana Berháčová, hlavná rozhodkyňa stolnotenisového turnaja. V mene všetkých rozhodcov a činovníkov sľubujem, že počas tejto univerziády budeme rozhodovať s úplnou nestrannosťou, budeme rešpektovať a dodržiavať pravidlá, ktorými sa budeme riadiť v duchu športového správania sa. Ďakujeme veľmi pekne. Zuzana je moja spolužiačka. Absolvovali sme niekoľko zápasov v stolnom tenise. Dávala nás všetkých dole, pretože je to výborná hráčka stolného tenisu a okrem toho aj odborná asistentka na fakulte ekológie a environmentalistiky na Technickej univerzite vo Zvolene. Slávnostné otvorenie zimnej univerziády 2018 sa blíži ku svojmu koncu. Páni, ja vás poprosím, aby sme tento priestor trošku upravili, pretože sa nám predstaví opäť folklórny súbor Poľana, aby mali ten priestor pripravený. No a na záver by sme naozaj, ako ste mnohí už hovorili o tých spomienkach, tak to bude asi to najdôležitejšie, čo sa uchová v hlavách športovcov. Ja vám želám, športovci, aby ste podali ten výkon úplne najlepší, aký môžete počas nasledujúceho týždňa, aby ste sa nezranili a aby tie spomienky boli čo najkrajšie, čo najúžasnejšie. No a samozrejme organizátorom, držíme palce, už ste naozaj tesne pred tou záverečnou cieľovou páskou, tak nech vôjdete do toho cieľa s úsmevom na tvári. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a na záver opäť sa vám predstaví folklórny súbor Poľana.